Legalin prestrčil puk cez Kocúra, ale mimo dosah Šachvorostova. Dobré napadanie Legalina, Plochotníka, Plochotník strieľa gól, 6-0. Máme prvého dvojgólového strelca v rámci dnešného stretnutia. Oleksandr Plochotník dnes v 5. minúte otváral skóre a teraz dokázal zaznamenať 6. gól svojho tímu. Mimo toho asistencie zapísané dnes nemá, takže to výlučne berie na seba ako strelec. A toto je jeho okrúhly 20. gól v prebiehajúcej sezóne Typos SHL.